Pani doktorka Suprún je veľmi uznávaná odborníčka a robí diagnostiky, ktoré sú úplne iné. Ja som už zažila niekoľko diagnostík a sú iné. A v čom sú iné a v čom sú zaujímavé? Pretože poprvé môže vám nájsť aj riešenie na také zdravotné problémy, na ktoré vám nevie pomôcť alebo vytvoriť riešenie lekár. To sa stalo aj v mojom prípade. A po druhé, vám dá presný rozpis, čo máte v živote zmeniť po svojom živote a čo by ste, aké výživové doplnky mali užívať. Takže si nekupujete hocičo, ale kupujete si presne na mieru to, čo vám odporúča pani doktorka. A máte to na 3 mesiace a už záleží od vás, či budete v tom pokračovať, alebo stačí vám tieto 3 mesiace. Ale ja vám poviem, beriem to mesiac a mám už teraz výsledky.